Počúvate Fan Rádio a už sme teda povedali, kto je našim hosťom. Prvá ženská bobistka zo Slovenska, Viktória Černianská, ahoj. Ahojte. Servus, ahoj. My tu hovoríme o tebe, že si teda aj najmladšia bola v Pekingu, to znamená, že koľko si mala vtedy rokov? Keď som bola v Pekingu, tak som tam bola ako 19-ročná. Wow. Aha. A bola som tam, hej, spomedzi všetkých súťažiacich najmladšia. A najstaršia bobistka bola aká? Že aký bol, že bola to, čo ja viem, že veková kategória, že mamina? Pošla v truhle vlastne. To je dobré. V pohode by mi mohla byť mama, lebo mala nejakých 37 rokov. Takže taká v skoršom veku by som bola jej dcera, ale... Aha. Ale dá sa. Ale 37-ročná a ona vyhrala tie. Je to zaujímavý šport tejto boby, lebo teda Adela mala susedov bobistov, pozor, v Ištom údolí. To všetko viete. Ano. Mne to prípada ako šport, ktorý sa dá robiť v zásade ako keby aj vo vyššom veku. Je to zaujímavé, že si tam taká mladá prišla? Tak myslím si, že to je také zaujímavejšie, že som mladá, lebo teraz aj Medzinárodná federácia sa sústredila na tie mladé talenty, takže aj vďaka ním sú aj viac tých mladých bobistov, ale akože dá sa to robiť aj dlho, ale tie otrasy v tých boboch už potom asi tak plývajú. Čo je problém pre vek? Otrasy ako klby, otrasy plomiče? Otrasy v tom bobe tou hlavou sa tam občas dejú, ale nie je to nič tragické ani hrozné. Ale tak to je asi v každom športe. Robiť ho do 40-ky je okay, ale je to zaujímavý šport v tom, že dobre, že robiť futbal do 40-ky sa nedá, pretože 20-ročný futbalista má výkonnostne, neubeháš to, hej. Hokej a tak ďalej. A teraz tie boby vlastne, ja rozumiem tomu, že musíš mať obrovskú silu sa rozbehnúť s tými bobmi, ale potom musíš mať vlastne... No ležíš, nesmieš to, vypadnúť. Nesmieš vypadnúť a nejak musíš kerovať ten bob. A to mi prípada, akože to sa dá aj či máš 35... Čo je ťažké na tom? Akože teda? Nie je to, že iba, že si sadneš a ideš a nič nerobíš, sedíš. A v podstate tam roztlačíš ten bob, čiže to musíš mať silovú atletickú prípravu, akoby šprinterskú. A jasné, výbušnosť. Čiže výbušnosť. A to bežíš s 180-kilovým bobom 40 metrov, potom do neho skočíš a potom už vlastne to odjazdíš v sede. Už si ho niekedy minula ten bob? Že si ho prešiel. Pustila sa samého? A po zadku si išla sama niekedy dole tým tunelom? Nie, iba keď chodíme pešo po dráhe. Tak... Pripomeň nám pre tých, ktorí teda sa úplne neorientujú, lebo tých bobov je niekoľko verzií, že tá tvoja verzia je, že hlavou ideš dole alebo hlavu máš vzadu? Hlavu sedím... Ja v tom bobe sedím v takom miernom záklone, ako keď jazdíte motokári, asi v takom posede. A potom to, čo ideš hlavou dolu, tak to je skeleton, to je niečo úplne iné. To je niečo iné. A tie boby sú vlastne monobob, kde som sama, kde si ten bob roztlačím, odriadím a brzdím za cieľom. Potom sú dvojboby, kde sú dvaja ľudia a štvorboby, to jazdia iba muži. A nie ti tam smutno samej? Je to také smutnejšie, ale... Akože nepokonverzuješ ale si. Ale aj tak sa nerozprávame počas toho, takže ja jazdím aj dvojboby. Aha. Takže ale nerozprávame asi sa počas toho. Asi vpredu alebo vzadu? Ja iba vpredu. Iba prečo? Vpredu? To je dôležitejšie? Byť vpredu? No, akože je to také lepšie asi. To sa keruje? Keruje. Ako sa to keruje? Tam nie je volant. Nie, máš tam také tiahla dve. A to ťaháš. Aha, takže to a je. A tie nože ovládáš vlastne. Ale to nevidíme my ako diváci. Nie. To je vlastne tajné. To teraz prvý raz sa to prezradilo. Kebyže sa o tom akože nejak, že sa do toho nejak viac zaujímaš, tak by si to videl, ale v tej rýchlosti asi pre takého bežného človeka. Čiže to sú také milé pohyby, ktoré ty robíš, ale ktoré veľa ovplyvňuje, že keby si to nerobila, tak vyletíš z toho tunela, robíš. Vyletím, to sú akrobatické boby potom, to je iná disciplína. To už je úplne niečo. A tak to je naozaj taký jemnoci, dáš chirurgicky, že musíš proste vedieť, akože jemne zatlačiť do jednej, do druhej strany. Tam sa bavíme o centimetroch strany. No aj milimetroch by som povedal. A je dôležité, koľko vážiš napríklad? Je to dôležité. Máme aj, že môžem... Treba ja ako monobobistka môže mať 85 kg. Max, hej? Maximálne. O, tak to máš ešte čo doháňať. To ešte mám veru dosť, ale lebo sú aj, že minimálna váha bobu, maximálna váha bobu a maximálna váha atleta. Čiže ja keď mám trebárs o 15-10 kg menej, tak ja si ten bob môžem dovážiť o tých 10 kg, lenže
roztlačam ťažší bob na tom štarte. Takže čo, keď je nejaká, že fakt, že urastená 85-kilová bobistka. Taká gruzinka. Taká gruzinka, ktorá si ho donie, nie že roztlačená, si ho donese, uteká s ním. V zuboch. V zuboch, potom do ňo skočí. Tak to je najväčšia výhoda, že byť ťažšia? Že no, tvojim záujmom je byť ťažšia? Mojim záujmom je byť taká akurát, ale hej, asi možno pribrať do tej zimy, ale zatiaľ to je. Za oblica. Ono je to taká dvojsečná zbraň, lebo je pravda, že fyzika nepustí. Samozrejme, no, hybnosť praje tomu, kto je ťažší, hej, tak to je fyzikálny zákon. Ale tá obratnosť už potom v tých boboch a to všetko celé praje asi skôr atletickejšej postave, akú máš, samozrejme ty. Áno, tak tam sú všetky tie baby proste. Tie, čo sú, oni sú staršie o 10 rokov a ja tie už sú fakt proste... Také obalené. Je tam aj zo pár takých, čo keď sa prezliekajú v šatni, tak sa tak pozriem a by som úplne neodhadla od chrbta, že aké to je pohlavie. To si im dala. Od chrbta je to zložité. Aj keď sú chlpatejšie tie chrbty, tak je to problém potom. Tak ale vieš to, keď sa chceš vykrmiť na zimu a teraz si predstav, že máš tú prípravu, vykrmíš sa a potom príde nejaký pretek, ty sa rozbehneš a zrazu zistíš, že sa nezmestíš do toho bobu, vieš, aj to sa môže stať, že zostaneš na ňom tak. To zase tam je veľa miesta. Ano? To zase toho nebojím, lebo keď aj pred sezónou jazdíme s trénerom Milanom Jagnešakom, tak čo sa aj pýtal, že či sedím iba vpredu, tak keď jazdím s trénerom, tak sa aj striedame, že on je vpredu, ja som vzadu. A on teda nemá 70 kg, takže... No ale keď ty si vpredu, tak ty si mu lahneš vlastne do rozkroku nejak, ne? Nie. Ako tam ležíte? Úplne separátne. Aha. Máš také sedačky. Takže on má sedačku. Nedotýkate sa tam v tej likre? Okay, okay. Iba štvorbobe sa dotýkajú. A tam sú len muži. A to je likra alebo latex teraz? To neviem. Teraz to oblečenie. Latex však? Ty nie si od narodenia bobistka však? Nie som. Bobistom sa vlastne človek nerodí, bobistom sa človek stáva. To je veľmi dôležitá informácia. Lebo keby si bola bobistka, to už pri porode vidno, ako prichádzaš. Ale bolí to jak lázor. Presne, keď musí aj Bobby porodiť mamina, tak to je... No ale tak aká bola tá tvoja cesta? Že ty si, čo, gymnastika, predpokladáme? Ja som začala gymnastikou pred 6 narodeninami. A venovala som sa jej cez 8 rokov, čiže dosť dlhú dobu. Bolo to náročných 8 rokov. A potom som pokračovala, som presedla na atletiku. A potom nejak kontinuálne aj s tou atletikou som začala jazdiť boby. A prečo si išla na takýto šport, ktorý je absolútne negymnastický, zrazu boby? Že... Keďže som robila tú atletiku, tak tí bobisti väčšinou tak hľadajú medzi atletmi, lebo ten štart je aj taký atletický, silovo-rýchlostný, takže medzi tými atletmi sú najlepší. A na čo ťa zlomili? No, že čo bolo to lákadlo, že poď k nám, poď lákadlo, k nám. Lákadlo bolo, že pocit to vyskúšať, že o 2 roky sú olympijské hry mládeže a že môžeš sa tam dostať, vyskúšaš si to a uvidíš. A ty si sa dostala. Tak ja som išla na prvý výjazd, ešte ja som ani Bobby nevidela, ani som nič nevedela vôbec. A som si to vyskúšala a som pri tom zostala. Tak to perfekt, to je nejaký šport, vieš, že poď si to vyskúšať a rovno choď na olympiádu. No, vieš, je tam tá výhoda, ako nehovorím, že to je kalkul, ale keď to robí málo ľudí, jasne, v tej krajine, jasne, tak máš väčšiu pravdepodobnosť, že sa niekam kvalifikuješ, ale zas musíš to vedieť aj dobre robiť. Aké sú podľa teba tvoje reálne šance, že ako by sme mohli vyhodnotiť tvoj talent, doterajšie úspechy, že kam to celé smeruje s tebou? Tak myslím si, že dobrým smerom to smeruje, teda dúfam. A asi také úspechy sú tá olympiáda, už to, že som sa na ňu dostala v tak mladom veku. Bola to moja iba 4. sezóna, čiže po 4 rokoch na olympiáde v tom športe je veľký úspech. Majsterka sveta juniorská. A už som aj v kolotoči svetového pohára, takže aj toto jazdím, aj som mala umiestnenia v top 10. A na tej olympiáde, hoci si teda bola skoro a najmladšia, tak si sa ako umiestnila? Na 17. mieste. Mám sa pýtať, z koľkých? Z 20. Ale tá kvalifikácia bola asi to najťažšie na tom celom procese, lebo tá kvalifikácia, to bolo 60-70 báb, ktoré proste z celého sveta. Ktoré to už robili dlhšie, boli staršie. Áno, a čiže tá kvalifikácia bola fakt, že proste... To naj. Čiže keď si to celé vyhodnotíme, dáme do takej rovnice, neviem, ako tá rovnica vyzerá. Tak napreduje. Napreduje, že tam je nádej.
Áno, tak každú sezónu sa posúvam aj v rebríčku, čo vychádza na konci sezóny. A teraz si kde? Na teraz som na 12. mieste. No, prvá desiatka o chvíli. Takže no, super. V budúcu sezónu už to bude prvá desiatka. To bude tvoje. A aj je, čo ja viem, že kvalitatívny rozdiel, lebo Slovensko je malá krajina, niekedy sa môžeme sťažovať na to, že možno nemáme akože takú ideálnu prípravu alebo také materiály a také zázemie, tak že tvoj bob je ekvivalentne dobrý so švajčiarským bobom? Alebo je prerobený zo starej vane, zo záhrady od pána Jagnešáka. Ale, teda kokosy na ľade, vieš? Je to, tie boby sú rovnaké, tie monoboby teda, oni musia byť rovnaké, sú od jednej firmy vyrobené, takže to je pravidlo, že všetky štáty musia mať rovnaké boby. To je jaký monopol, ne? Presne si hovorím, že ja začnem vyrábať boby. No. Ale samozrejme, že potom tie prerábky toho, nejaké vychytávečky a toto, to si samozrejme vedia dorobiť, ale keď sa mám porovnávať s nejakými Američankami, Nemkami, Kanaďankami alebo Švajčiarkami, tak prvá vec je, že tu nemáme dráhu žiadnu. No ale na Kolíbe hore, čo sú tie bobová dráha. To je blbosť? To nie. To. Tam si išla niekedy? Lebo to tiež vie byť, ako ja som tam išiel v zákrute tak rýchlo. Tam sa jačí. Nepamätám si to, ale... Ty jačíš v zákrute? Áno, no, dokonca aj dvihne ruky. Lebo tam je fotopasca. A na konci ti odovzdajú fotku na Olympiáde, ako si to smiešne tvárila. Ďakujeme, že ste boli s nami. No nie, nie, ale jačíš v zákrute niekedy? Nie. Ale občas počujem brzdárku, že... ako si tak povzdychne v zákrute. Brzdárku? Áno, brzdí zákrute. Keď idete dve. Áno, tá za mnou, čo je, tak ona... sa volá brzdárka. Ona je taká, spomalená trošku, že? Trošku. Nie, týmto ju pozdravím, Ľudsku, ahoj. Ahoj, brzda. Ale nie, ona v podstate my ten bob spolu roztlačame a ona ho potom v cieli brzdí. Aha. Keď idete spolu, hej? Nie monobob, ale tento duo. No, normálne nohami ako Fred Flintstone. Čiže ona tú jazdu v podstate... tam iba leží, no. Ako znejú tie vzdychy, že... To tu nebudem napodobnúť. No dobré, ale tak ideš rýchlo do zákruty, aspoň daj nám, lebo my sme rádio. Alebo nejaký iba taký, že... Dobre, ale keď ideš sama, nevydávaš žiadne zvuky. Nie. A to pri každom športe sa toto udeje. To sa niekedy, a hlavne vzpieračkám za vzpieračom. Najhoršie je to pri skokoch do vody, vieš, keď sa to zrazu udeje. Blablabla. Vo Fan Rádiu sa stále rozprávame s Viktóriou Černianskou, našou, stále môžeme povedať, jedinou slovenskou bobistkou. Už ani tak celkom nie. Aha. Kto došiel? Kto ti dýcha? Ako sa volá? Čo to je? Tá brzdiarka. Tá brzdiarka, áno. Ale sme dve. No ste dve. A sme dve. No tak, ale ty si tu. Teraz ty. Ty si bola na Olympiáde. Tak. Vieš, tak, to je to. Tak. A že koľko ti vydrží taký bob? Tak môže vydržať aj 10 rokov, aj 20 rokov, ale to už potom nie je taký konkurenciaschopný. A čo sa rozhega, alebo čo? No, rozhega a môže sa aj pobuchať, obúchať. S tým sa chodí na nejakú STKčku, alebo čo, že ti to kontroluje? Nie. Ale to iba sa pozrieš a vidíš. Hej, ale nože napríklad sa tam asi menia podľa mňa po sezóne, nie? Že to nie, treba brúsiť. Nože ti tiež brúsia. Vidíš, nože sa brúsia po každom tréningu. Okay. Takže... Po každom tréningu. Každom tréningu. Vyslovene. A to aj ty brúsiš, alebo máš brúsiča? Brúsim. Takže to vieš brúsiť. A dá sa to sa nie, že brúsi, to sa leští. Leští, a dá sa to preniesť? Človek by povedal, že nože sú ostré, ale oni sú úplne hladké. Aha, že sú tupé, teda, že to sa iba volá nože, nie sú to áno, nože. Áno. To sú také želieska. Áno, že to treba leštiť, áno, aby to sa klzalo po tom ľade. Presne. A ty si, keď si bola v detstve, čo ja viem, že ty si, keď si sa sánkovala alebo bobovala, tak bola tam nejaká predtucha, že ti to nejak išlo lepšie? Vôbec nie. Ja som mala gymnastické detstvo, takže ja som mala detstvo v telocvični a tam som trávila 6 hodín denne, takže a
k zime, akože ja zimu vôbec nemusím, ja radšej na pláži, na slniečku, ale... No tak ako po sezóne. To, ale ako robiť? Dieťa si sa niekedy sánkovala, nie? No jasné. Dobre, a išlo ti to, alebo si sa vždy vykotila niekde? Asi bola si v smiešných išlo. Videách? Asi mi to išlo, ale frajer na záver to nebol. Ó, frajer na záver. Je to tvoja športová meta, byť v sekcii frajer na záver? Nie, takéto mety nemám. No a v čom budeš pretekať? V bobe. V tričku a v gaťkách. Tričku a trenkách. A ešte ten kostým, ktorý tam máš. Kostým. Kostým, no, teda ten latex, alebo čo to je? Kombinéza. Aj prilba je nejaká špeciálna? Tá kombinéza je tiež špeciálna niečím? Kombinéza není špeciálna asi ničím. To je, jak majú lyžiarky, lyžiari. Čiže klasická kombinéza a prilba tiež na motorku. Alebo teda, no, taká na motorku, ale... Je to na boby a dá sa to nejak... Si tam napríklad aj v rádiovom spojení s trénerom, alebo také niečo? To sa nerobí však? Nie. Dobre, čiže ty sa rozbehneš a koľko to trvá potom celá tá tvoja cesta? Tak záleží od jakej dráhy, ale od minúty do minúty 30. To je dosť dlho. To je dosť dlho, by si aj pesničku mohla vypočuť nejakú. Mala som také, že som si dala do prilby do uši slúchatka. Keď na takej dráhe, na ktorej som si už fakt, že verila, že to zjazdím hociako. Ale nebolo to dobré vôbec. Potrebuješ počuť, že... Potrebujem že... ticho a sústrediť sa iba tak na to. Tak aj dotyk toho bobu vlastne s tou... Ale s tým tak chcela radom. Som si to vyskúšať, že... A čo si si pustila? Bob. Vôbec neviem, ale bolo to... Asi tuším, že niečo slovenské a tie slova ma tam fakt vyrušovali. Kebyže to je niečo zahraničné, tak ešte dobre, ale... Nie. Čau, zalúbená žaba. Takéto niečo. Áno, slovenské texty iritujú všeobecne. To treba počúvať zahranične a hlavne si ich neprekladať, lebo by ťa to iritovalo ešte viac. Tvojím vzorom je Peťa Vlhová, lebo je úspešná športovkyňa všeobecne, alebo je tam ešte niečo iné za tým? Ona bola môj vzor ešte predtým, než sme sa spoznali ako športovkyňa, ako... Všetko, čo dosiahla, to, ako to dosiahla na tomto našom Slovensku krásnom, že v podstate ten jej tým, celý, aký malý tým a čo dokázali bez tej štátnej podpory. A potom, jak som ju spoznala na olympiáde, tak som tak zistila, že akoby, že je lepší človek ako športovec. Dokonca. Dokonca. A ona je veľmi milá, ako to nie je vôbec pochyby. Ja inak trochu, jak si to aj povedal s to Peťou, ja nehovorím teda, Adela sa mi bude smiať podľa mňa teraz, lebo ja mám pocit, ako keby ste sa trochu aj podobali. Nesmiem sa, ja si to myslím tiež. Ty si to tiež myslíš? Ale podľa mňa aj zase Viktoria si to myslí o nás dvoch, keď sa na nás pozerá. Vieš? Fakt? Že sa podobáme? Vy ste jak súrodenci, no. Áno, ale hej, áno, mne áno. Tiež veľa ľudí písalo, keď som dala nejakú fotku, že sa podobáme. Že ste také podobné typy. Typy, tak by som to povedal. Aj výškou, aj nejakou konštitúciou, fyziognómiou vlastne. Nelákala si ju do tých bobov? Vieš, že by ste dali taký že ešte ju to duo čaká. Bob. Že ju to čaká? Čaká, dúfam, niekedy. Že keď skončí sezón. Tak ale keď obidve robíme zimný šport, tak to je niekedy. Tak, že... ťažké zladiť. A čo, ona by bola tá brzda? Alebo čo, ona čo... by si iba tú jazdu užívala za mnou vzadu. No. Ale tak keby chcela, tak by si to mohla akože aj odriadiť, ale... A ty vieš aj povoziť, že keby sme my mali záujem, že by si nás zviezla? Že vie aj amatér tam sedieť a... Prežiť. A prežiť? Áno. Ale to by si išla pomaličky, lebo my by sme jačali. To sa nedá ísť pomaličky. Jakže sa nedá, veď to ubrzdíš nejakom. To nemôžeš brzdiť počas jazdy. Ako rýchlo ideš? Tiež záleží od drahy, ale od 125 do 145. Super, ne? To je bomba. A počkaj ma, teda, stalo sa ti, že by si vyletela z toho toto tunela? Vyletela nie, ale prevrátila som sa. To tiež je nepríjemné. Ale to patrí k tomu. No dobre, patrí k tomu, ale tak čo tam je, ako čo sa ti tam reálne môže stať, alebo čo sa už stalo v histórii tohto krásneho športu? Tak história tohto športu je veľmi dlhá. Cez 100 rokov. To na čom? Takže... V nejakých korítkach sa viezli? Alebo čo to bolo? No a varechami sa odrážali. Vtedy sa dalo aj vyletieť z tej dráhy. No. A takže sa stali aj také akože najhoršie možné prípady. Ale teraz už to je, myslím si, že veľmi bezpečné a môžeš sa prekotiť nejaký jemný otras mozgu a jasne, nič, postavíš sa, ideš ďalšie. A tam si ale priputaná nejako.
Nie. Nie? Som tak povedal, a kto je najlepšia bobistka na svete? Že ku komu? Kto je tvoja najväčšia konkurencia? Kto je Šifrinka? Presne, že Šifrinka Bobov. Šifrinka Bobov je Kaylee Humphries. Humphries? OK. Where is she from? From America. From America? Oh my America. God. Uh-huh. Ale je bola narodená v Kanade a ona je že jediná športovkyňa na svete, ktorá vyhrala olympijské medaily za dve rôzne krajiny. Uh-huh. Za Kanadu aj za Ameriku. Jediná na svete? Jediná na svete. Zaujímavé. Aha, a práve som zabudla aj meno, takže je to úplne... Humphries. Humphries, Kelly's Humphries? Kelly Humphrey. A rozprávate sa? Rozprávame sa, ona je super. Uh-huh. Ona je akože môj bobový vzor, veľký. A koľko má rokov? 38. No, to ona už pude. No, tak teraz vyhrala v Pekingu, takže... No hej, ale však sme sa o tom bavili, že už ale tak hej, hádam, nie, po tej 40-ke nebudeme ľudí obťažovať na tých boboch. Teraz sa snaží o babetko, takže... No. No. Výborne, tak to vie dlho trvať, tak ti poviem. Perfekt. A s kým sa snaží? S Bobom. S Bobom Marlim. Nie, ale samozrejme, pozdravujeme. Ak náhodou sa k nej tento rozhovor dostane. Čo sa často stáva. To by bolo naozaj veľmi čudné. A tvoja letná príprava, teraz sa nám blíži leto, to znamená, Bob si asi zavesila na veľký klinec. Pomyselný bobový klinec. Čomu sa treba venovať cez leto, aby tá ďalšia sezóna bola ešte lepšia ako tá predchádzajúca? Tak ja sa pripravujem v posilke a na štadióne atletickom, takže tá silovo-rýchlostná príprava. Takže na toto najviac, čiže prípravu som začala od apríla až do začiatku sezóny, takže polročná príprava. A nejaký letný takýto, nie tunel, ale ako sa to povie? Trenažer bobový. No, bobový trenažer. Existuje aj také niečo? Existuje, mám taký jeden na kolečkách, ktorý môžem tlačiť, ale je to akoby, že na rovine iba a tie boby, keď roztlačam, tak ich roztlačam aj dole kopcom, čiže idem do nad maximálnej rýchlosti. A také niečo je v Česku, v Prahe, alebo v Liberci, takže za tým cestovať, ale na tých kolečkách tuto na rovine v tom jarnom období to je dostačujúce. A v tej fáze, teraz keď si to vezmeme celé, že rozbeh, tlačím, naskakujem, ležím, riadím, brzdím, hej, to ja neviem, teraz si predstavujem tie fázy takto, že čo z toho je to povedzme, ťažšie a čo z toho je to najkľúčovejšie, kde môžeš toho najviac pobabrať alebo najviac získať? Tak myslím si, že ten štart a to riadenie toho bobu. A naskakovanie, akože napríklad trénuješ naskakovanie, aby si na to, lebo vieš, ja by som tam liezla ako do vane. Vieš, mne by to ty by si podľa mňa zastala a nastúpila by. Mne by to trvalo tak asi 27 sekúnd, keby som nastúpila, sa tam tak zavrvila. A rúčkami by si hrabkala. A ešte by si gaťky naprávala, že á, to keľu. A potom by si rúčkami hrabkala. Že či aj ten náskok by nemal, teda skok do toho bobu nemal mať nejakú akože ten štart je úplne, že najkľúčovejší, lebo keď stratíš na štarte, tak to už nedobehneš. Ale potom, až teraz som si uvedomila, jak som začala jazdiť dvojboby, že to naskakovanie není až také jednoduché, ako som si myslela, lebo tie brzdarky... Brzdia. S tým mali akoby, že je to proste iné, keď ideš v nadmaximálnej rýchlosti a máš skočiť proste do niečoho, čo máš 2 metre pred sebou. Takže to vôbec není ľahké a nemôžeš žiadny krok navyše urobiť, žiadny pohyb navyše urobiť. Musíš tam proste skočiť a nehýbať sa. Ale aký je rozdiel medzi tým, či skáčeš a triafaš sa do jedno bobu a do dvojbobu? No keď jazdím v monobobe, tak ja ten bob roztlačam pred sebou. Aha. Čiže naskakujem zo zadu, proste pohyb iba dopredu mám. A keď jazdím dvojbob, tak brzdárka je vzadu, ona to roztlača tak, jak ja v monobobe a ja som z boku toho bobu, čiže ja ho musím preskočiť. Čiže to je, že mám tam ručku, ktorú držím, roztlačím, potom prechytím sa jednou rukou na bob, skočím do bobu a tú páčku musím potom zatlačiť, aby sa schovala. Ja som to videl, ja si to viem predstaviť. Ja som to nevidela, neviem si to predstaviť. Je to ťažká ale vec. Ale viem si predstaviť, že ty to považuješ za také relatívne jednoduché naskočiť do toho monobobu, ale podľa mňa to je práve niečo, kde sa dá... Akože, kebyže ja idem do toho bobu, tak to je presne to, kde by som absolútne zlyhala. Asi by to nebolo najlepšie z najlepších, ale myslím si, že po pár pokusov by... Podľa mňa Jamajka by bola po tebe.
Neboj sa, bolo by to v pohode. My by sme nemohli dvojbob nejak vyskúšať niekedy? Mohli by sme. Ale my by sme podľa mňa jačali už pri tom rozbehu. Poď, poď, čo robí, deci. Ja by som sa nezmestil do toho latexu. Tam by bol strašne veľký odpor. Vieš, ja tam mám takú... Počkaj, a to sa nevyhádžeš z toho? Mne to príde také veľmi... Čo, to z toho latexu? Mm-hmm. To nemáš na hlave. To je strašne, všetci sú, mnohí sú tí športovci, ne? Vtedy nepriediš, mne to príde veľmi nezdravé. No, že nejaký, ja by som išla v nejakej lanovej koči. Presne, ale taký vlnený sveter štrikovaný, daj mi ten so sobom. Vicky, si ešte pripravená na jeden krátky vstup na záver ešte s nami? Je to v pohode? Jasne. Nerobíme si svet... Vôbec nie. Toľko táto otázka. Či nás na federácii nebudú haniť, že zľahčujeme bobistov? Nezľahčujeme vôbec. Nie. Dobre. My zľahčujeme všetky hlúpe... Bytie ako také. Ako bytie, samozrejme, lebo byť povedzme si... O čo ide? Ľudstvo. Presne. A sme všetci súčasťou ľudstva. No, je jedna pliaga tejto planéty, ale tak nemáme sa s kým iným rozprávať, lebo zvieratka ešte nevedia. Tak sa musíme rozprávať s ľuďmi. Ty máš nejakú konkrétnu predstavu, že kde najbližšie by sa ti mohlo tak niečo zadariť pri všetkej skromnosti, ale pri aj všetkej realite, ktorú si uvedomuješ? Akože sa bavíme o tej bobovej sezóne. Mm-hmm. No, tak v bobovej sezóne sa konajú každý rok majstrovstvá sveta, juniorov, dospelých, majstrovstvá Európy. Takže tam by som chcela zajazdiť určite top 10 a na tých majstrovstvách sveta juniorov si ísť po nejakú medailu. Uh-huh. Ale to už bude posledný rok juniorov, nie? Tam sú juniori do 23 rokov. Aha, to znamená, že ešte chvíľku. Takže ešte mám dve sezóny. Ešte máš dve sezóny. Je, ty si taká mladúnka, ty popri tom, prepáč, ty máš aj nejaké akože študijné zámery alebo niečo? Máš základnú školu máš? Vieš písať? Základnú, čítať, písať. Dobre, počítať. Pravo, hlavo. Dobre. A mám maturitu a teraz som plnohodnotne športovec. Okay. Že na voľnej nohe. A potom, čo ja viem, že chceš ísť na vysokú školu, alebo uvidíš, kam ťa tá športová kariéra zavanie? Kam ťa boby zavedú. Tak. Presne tak. Nepozerám sa úplne takto dopredu a teraz, kým môžem športovať a ide mi to, tak sa chcem na to fokusovať. To je dobré, takže... My sme preto ostali pri moderovaní. My sa ani na to nepýtame z dôvodu, že to považujeme za nejakú povinnosť, lebo tiež si myslíme asi obaja, že vysoká škola nie je úplne vždy podstatná pre každého, pokiaľ má to nejak inak nabehnuté. No a dobre, a ja neviem, či si človek, ktorý plánuje úplne do budúcna, ale potom, keď ti už tie boby raz zhrdzavejú, no. Že či máš nejaké plány potom? Plány nejaké nemám, lebo neplánujem až tak doďaleka, keďže možno ešte jedna, dve olympiády ma čakajú, dúfam, ale potom to tak nechám, čo plínuť. Život prinesie. Ale inak to je podľa mňa dobrá odpoveď, lebo to je presne taká otázka, lebo že... budem si niečo plánovať a čo potom? Potom nie, to tak nevíde, tak... Akože, povedzme si pravdu, otázka nebola jedna z tých najlepších, ale sú ľudia, ktorí v tom majú úplne jasno, mm-hmm. Že povedia, áno. Že áno, ja chcem takto fungovať, potom si chcem, ja neviem, otvoriť hen taký klub, alebo áno. Chcem tamto a ono, alebo chcem si otvoriť penzión. Niekto v tom má celkom jasno, ale ja som tiež typ, ktorý nejako neplánuje, a preto sa vlastne celoživote ponevieram, ale neprekáža mi to. Ja si myslím, že ľudia celkom preceňujú akože životné plány, úspechy a hlavne to niekam dosiahnuť, lebo neviem, zabudne sa na nás všetkých. Mm-hmm. Inak teraz trošku na záver tohto rozhovoru aj rozmýšľam nad tým, že keď sa trošku budú zlučovať pohlavia aj čo sa týka akože športu vrcholového. Sa to zlučuje úplne? A nezlučuje sa to úplne, ale už tu máme nejaké také akože vlaštovky, také tie lastovičky, kde vlastne transrodový muž alebo žena teraz vlastne, že začali plávať napríklad a teraz vlastne dosahujú úplne iné výsledky, že predtým muž, teraz žena a teraz vlastne toto tiež je taká silová záležitosť, že keď by že transrodová teraz žena, to je že z muža na ženu, že by prišiel do tvojej kategórie ako fakt ako siláčka, že toto môže tiež zamávať nejakými rebríčkami. Dobre, to už je samostatná téma na podľa mňa taký 14-hodinový rozhovor, sorry. Či máš možno na to ty nejaký pohľad? Akože podľa mňa sa to dúfam, že nestane, lebo keď sa mám pretekať s bývalým mužom. Mm-hmm. A prepáč, či si bola vždy žena, to len už dnes sa treba pýtať. Hej, narodila som sa okay. Tak. Takže podľa mňa to dúfam, že zatiaľ v najbližšej budúcnosti neprichádza do úvahy. Ale možno taká zaujímavosť, že kedysi sa jazdievali zmiešané týmy, ale s tým, že žena musela byť pilotka, tá vpredu, a za ňou mohli byť traja chlapi. To som videl, také videá. Takže to sa jazdilo.
ale teda neuchytilo sa to. Lebo zablúdili. Lebo navigovala. Doláva si mala. Takže toto a no, tak dúfam, že s mužmi sa pretekať nebude musieť. Je to veľmi, my k tomu je, asi áno, je to, ja som otvoril výstupe. Zbytočne akože takúto Pandorinu tému, skrinku, lebo presne. Ale je to samozrejme také, že musí sa v tom nájsť nejaká rovnováha. Alebo nejaký systém, áno. Lebo naozaj minule, myslím si, že niekto prišiel, že videla som už nejakú fotku, že nejaký motorkár hovorí, že on sa identifikuje ako cyklista a vyhrá Tour de France, vieš, no tak s motorkou. Vieš, že sa nejak identifikuješ, alebo že Bože, na Instagrame som videla, že môj šéf sa sťažoval, že ma nevidí v práci a on povedal, je to po anglicky, že I identify myself as transparent. že ma nevidno. Áno, že som transparentný. A som transparentný a tak sa identifikujem, takže preto ma nevidno a musí to rešpektovať. Čiže nájsť tú hranicu medzi tým, čo všetko musíme rešpektovať a čo ešte so zdravým rozumom, tak to aj v tom športe bude téma, no. Bude určite, ale dúfam, že nie je tak. No nech sa vám, nech sa ti nehrabú do bobov zatiaľ. Presne. Inak presne, lebo nech majú tie svoje zatiaľ. Aj počet. Alebo keď ich bude teda dosť, tak nech sa pozbierajú na svoju vlastnú kategóriu. Ja som videl tiež takú jednu krivku, kde vlastne je strašne evidentný nárast úrazov varlat v ženskom športe. To bolo. Toľko teda nemiestný žartík na záver. Vôbec. Ale pozor ešte za akože za našej mladosti. Také more si neboli. Ale mne sa aj vždy hovoril, že prelož si nohy, trčí ti pindúr. Akože, ja som sa s touto šikanou transrodovou stretávala odjak živa, ale veď ešte na olympijských hrách za fašistickou Nemecka bol taký jeden atlet, ktorý si dal len pukačku a tielko a prišiel, že hello, I'm Brunhilde. Ale to ona sa volala, on sa volal. Neviem. Minule som to rozoberal do čerta, teraz si neviem spomenúť. Ale normálne, že týpek s pukačkou a vtielkom. Ale vedej, teraz bola v Tokiu na olympiáde vspieračka, ktorá bola bývalý chlap a súťažila. No. Hej, len bola bývalý, len toto bol chlap, ktorý si dal pukačku do vlasov a tváril sa, že je žena. A teda no. Ale už sme to celé rozobrali, ale je to samozrejme otázka, ktorá sa v tom športe bude stále viac skloňovať a uvidíme, že ako sa s tým ľudstvo ako také vysporiada a športový svet absolútne. My teda môžeme povedať, že Viktória Černianská je ženská bobistka. Tak. Preteká za ženy a za Slovensko a budeme veľmi držať palce vo všetkom, čo sa bude v tejto súvislosti diať. Ďakujeme ti za návštevu, želáme všetko dobré. Ďakujem, veľmi príjemne sa mi s vami rozprávala. No, ďakujeme. Ale vôbec nie sme, čo ti to bol skvelý rozhovor. Perfektne. No, perfektne rozhovor. Buď rada, že si tu bola. Máš si to. Nie. Tešíme sa. Pekný víkend aj vám. Želáme, milí poslucháči, v premiére, teda vždy samozrejme v éteri Fan Rádia, ale potom si nás môžete určite nájsť aj ako podcast, kdekoľvek teda počúvate podcasty. iTunes, Spotify, Toldo, kdekoľvek. Ja som Fan Rádio. Všetko dobré, pekný víkend. Ahoj. Ahojte. Ahojte.